Summer FI, predtým známy ako Oasis App, sa zrodil ako jeden z prvých projektov MakerDAO ešte pred Single Collateral DAI v roku 2016. V dnešnej dobe je Summer FI už viac než len frontend pre MakerDAO, je na ceste poskytnúť miesto pre nasadenie kapitálu do DeFi. Summer Finance alebo Summer FI ponúka rôzne automatizačné funkcie ako napríklad stop loss, auto buy a auto sell. Pričom ponúka tri hlavné produkty. A to je Borrow, Multiply a Earn. Takže teraz sa na ne v skratke pozrieme. Najprv Borrow. Summer FI Borrow je hlavným vstupným bodom pre používateľov, ktorí môžu poskytovať svoje aktíva na pôžičky alebo si požičať iné aktíva. Čo so sebou má určité výhody, ako napríklad extra likviditu. Používatelia získajú prístup k dodatočnej likvidite, keď sa rozsunú požičací DAI. A keďže DAI je $1 stablecoin, tak sa dá použiť na sporenie, míňanie a obchodovanie na rôznych protokoloch v rôznych sieťach. Summer Finance ponúka rôzne druhy kolaterálu, pričom sadzby a pomery sú vhodné pre viaceré rizikové profily. Ako pre väčšinu protokolov, ktoré ponúkajú pôžičky v krypte, aj Summer FI nemá žiadny splatkový kalendár, minimálne splatky alebo nejaké požiadavky na úverovú históriu. Používatelia môžu splácať vlastným tempom, pokiaľ je ich pozícia dostatočne zaistená. Ale samozrejme tieto stratégie majú aj nejaké rizika. V tomto prípade používatelia musia byť dostatočne zaistení, aby predošli likvidácii. Pričom samozrejme, tak ako ostatné podobné protokoly, aj Summer FI si účtuje nejaký poplatok za likvidácie. Ďalší produkt je Multiply. Summer FI Multiply je funkcia, ktorá umožňuje používateľovi okamžite použiť tieto nakúpené a požičané aktíva na nákup ďalšieho kolaterálu v rámci Summer FI. To znamená, že je možné zvýšiť alebo znížiť svoju expozíciu voči jednému aktívu bez toho, aby sme museli vykonať viacero transakcií alebo prejsť na iné aplikácie, napríklad pre swapy. Používatelia môžu depozitnúť kolaterál na požičanie DAI, USDC alebo iných dlhových tokenov ako zdroj financovania ďalšieho kolaterálu, čím sa znásobí expozícia voči jednému aktívu v jedinej transakcii. Summer FI Multiply využíva štandardné funkcie základných protokolov a zároveň pridáva nové integrácie na efektívne poskytovanie týchto funkcií. Ako napríklad používanie flash loans na najlikvidnejšie miesta, aby bolo zaručené čo najlacnejšie a najrýchlejšie získanie likvidity. Alebo napríklad, aby bola zaručená čo najlepšia cena pri svape kolaterálu. Čiže pri otvorení pozície cez Multiply si vložíme nejaký kolaterál, vyberáme si požičku na ocenenie a vykonáme jedinú transakciu, ktorá otvorí pozíciu vo vybranom protokole, kde sa spustí flash loan na požadované množstvo tokenov na výmenu za kolaterál. Následne sa uzamkne tento kolaterál a vytvorí sa dostatočný dlh na splatenie tohto flash loanu. Používateľovi zostane pozícia s maximálne 5-násobnou hodnotou v závislosti od zvoleného kolaterálu. A pri takejto v pozadí komplexnej pozícii stačí iba jedna jediná transakcia na upravenie tejto pozície na základe trhových podmienok. A to samozrejme buď predajom alebo nákupom kolaterálu. Samozrejme treba si stále strážiť túto pozíciu, pretože trhy môžu byť niekedy volatilné a chceme sa vyhnúť likvidácii. Summer FI si účtuje poplatok za funkciu Multiply a to je 0,2% z požadovaného swapu. A samozrejme, čo sa týka flash loans, tak tie používajú rôzne protokoly na rôznych sieťach, ale tento DApp sa stále snaží nájsť čo najefektívnejšiu a najlacnejšiu cestu. A tretí produkt máme Earn. Summer FI Earn je komplexné riešenie pre zadávanie a vystupovanie z výnosových pozícií. A taký dobrý príklad pre Earn je napríklad zvyšovanie výnosu zo Steth alebo staknutého Etheru. Po otvorení pozície sa vezme flash loan z Makeru pre DAI, uloží sa to do protokolu Aave. Potom sa ETH požičiava, dokým nedosiahne požadovanú viacnásobnú úroveň, alebo inými slovami multiplier, a následne sa tento požičaný ETH, ako aj ten počiatočný vklad, swapne za Steth cez 1inch. Takto by bolo asi všetko, čo sa týka Summer FI. Naučím ťa všetko, čo viem na cryptokurs.sk. Ja som Sebastian a maj sa pekne.